Čau všetci, volám sa Danica, som zo Slovenska a s veľkým potešením nahrávam túto správu v mene Sociedad de Pizarra. Sociedad de Pizarra je medzinárodné združenie nadšencov a starého flamenka, toho vzácneho zvukového pokladu, ktoré zahrania obdobie od konca 19. storočia do polovice 20. storočia. Venujeme sa znovu objavovaniu, uchovávaniu a zdieľaniu historických nahrávok, ako aj ponuke cenných materiálov, aby si ktokoľvek, kdekoľvek na svete mohol vychutnať a spoznať toto jediné dedičstvo. Máme kanál na YouTube s názvom Flamendro a ďalší poklad, webovú stránku www.flamencopizarra.com. Pozývame, aby ste ju navštívili, ponorili sa do tohto zvukového vesmíru a ak chcete, sami sa zúčastnili na tomto dobrodružstve. Ďakujeme, že nás počúvate a čakáme vás.